Čaute ľudia, vítam vás Niles u ďalšieho install guidu. Tiež je to, dneska budeme používať zase Oracle VirtualBox Manager, len ja som si tu dneska zabudol dať CPU meter, aby som teda aj ja videl, koľko používam procesoru na ten program a celkovo. Tak, čo dneska budeme inštalovať? Rozhodol som sa vrátiť a spomenúť si na staré časy Windowsu, tak už ako možno aj niektorí vedia, o čom to bude. Bude to o inštalácii Windowsu 98. 95 som absolútne dneska ani celkovo nemal na pláne inštalovať, lebo to už je až moc staré. A 98 mi prišla taká, že ja som ju používal už dosť rokmi dozadu. Tak toto video by som chcel tomu ako niečo ako venovať tej inštalácii, hej. Takže taká menšia ukážka. Dobre, takže ako vždycky budeme potrebovať tento program Oracle VM VirtualBox Manager a potom budeme potrebovať bootované alebo bootovateľný Windows, čiže napíšeme zase do Google Windows 98 ISO a samozrejme cez torrent a hneď túto prvý link uvidíme Windows 8 Second Edition ISO Included Key, čiže obsahuje to aj sériové číslo a zabera to takmer 700 MB. No, ja to mám tuto Win98 SE English, takže to je po anglicky verzia a tu sú ako súbory nejaké dodatky a sériové číslo. Takže uploadovateľ alebo uploader zrejme to aj uľahčil. Takže jak sa to inštaluje? Normálne, jak aj v predchádzajúcom videu na Windows XP Professional, len tam budú trošku menšie požiadavky. Takže dáme Next. Tuto zvolíme 98. Do názvu napíšeme Win98 a ramku dáme 512 MB, čiže pol giga. Vytvoríme nový hard disk, VDI, VirtualBox Disk Image, Dynamically Allocated a veľkosť dáme 2 GB, ale ja dávam 5 GB, aby sa tam aj potom nejaké súbory do toho zmestili. No, dáme Create, no a potom ideme samozrejme do nadstavení, hej. V nadstaveniach vidíme display, ale na prvom mieste systém. Tu zaškrtneme sieť, to je jasné, procesor necháme na jednom jadre, to bohate stačí na ten starý Windows, display, s tým robíme akorát videopamäť, dáme na maximum, zapneme 3D akceleráciu, úložisko tuto, jak je prázdne, klikneme na toto CDčko a vybereme ten ISO, čo sme si stiahli, čiže Windows 98 English, dáme Open, potom dáme audio, povoliť, sieť, povoliť, ne, toto ne. Sieťové porty tuto nezaškrtávame, USB idú, dáme OK a Run, alebo teda spustiť, no, to je jedno. No, a tu už beží. Pri tejto inštalácii dáte boot from CD-ROM a dáte jednotku, čiže Start Windows 98 Setup from CD-ROM. No a tu sa spúšťajú a aj skenujú isté ako keby súčasti toho. No a tuto vidíme tu Setup Windows Now, press Enter, čiže stlačíme Enter a dáme konfigurovať neviem to vysloviť, proste musíme čo s harddiskom spraviť a dáte No a Enter a teraz znova dáte z CD-ROMky Start Windows, proste jednotku a teraz sa to zase skenuje a dáte, keď sa to načíta, no vlastne teraz nedáte nič, teraz sa to formatuje, hej, takže počkáte nejaký čas a potom myslím, že už tá inštalácia tam pôjde. Hej, teraz tlačíte Enter, no a tu už je inštalácia.
áno, zachytiť. Continue. A čakáme, teraz sa spúšťa tá inštalácia. Tuto Select Directory, že kde budete chceť nainštalovať Windows 98, klasika a čo sa doteraz používa C, /lomeno Windows. Tam sa to nainštaluje komponenty. Tu sa čekuje veľkosť oného harddisku. Tu dáme typical. A to necháme teda. Install the most common components recommended, čiže to je odporúčané. Computer name, to dám, ja si dám vám ako vždycky svoj nick. A work group, tam s tým nerobím nič. Dám next. Zvolím si Slovakia, čiže Slovensko. No a už sa to inštaluje. No a zase tuto, ako v každej inštalácii Windowsu, musíte čakať 23 minút, tak ja by som toto video aj pauzol. Sorry za tú chybu, čo som teraz spravil. No, každopádne teraz stopnem video a ja budem pokračovať, keď sa niečo udeje, alebo keď sa to doinštaluje. No, teraz sme späť u videa a tuto nám ako vyskočilo po nejakých minútach, že sa reštartuje počítač, čiže počítač v mojom zmysle a v našom zmysle VirtualBox, čiže teraz sa to celé resetuje, hej. A teraz dáme boot from hard disk, hej. A tu už vidíme Windows 98 a keď sa nemýlim, tak teraz nám tu naskočí, áno, zase meno. Čiže to si dám nick, next, akceptujem a tu musím napísať sériové číslo. Takže furt to musím takto prepínať, neviem prečo. Takže uploader dal do toho videa alebo do toho torrentu, kde sme si stiahli Windows 98 ešte toto, taký prečnok a tu je sériové číslo, hej, a to napíšeme, alebo respektíve opíšeme. Sorry za to vypínanie a zapínanie, ale ja fakt neviem, prečo mi to nereaguje takto, len keď spíšou vidím z toho programu. No, každopádne to opíšem, čiže to opíšem a keď to opíšem, tak potom uvidíme, čo sa bude diať ďalej. 9CJ v 2TV. Tak, dáme next. A uvidíme, že sa všetko uložilo. Dáme finish. Teraz sa nejaká databáza tu to čekovala. Detecting non-plug and play hardware. Čiže niečo sa zisťuje. Uvidíme, čo to spraví. Ešte tu píše, že 14 minút, ale pred chvíľou to bolo 20, myslím, že 24 minút a neprešlo ani 5 minút a už to kleslo, takže myslím, že to video ani nemá zmysel nejako pauzovať a stopovať. Hej, čiže potom zbytočne z toho programu len vychádzam a tak. Čiže čakáme, pokiaľ sa táto inštalácia nedokončí. Ja môžem s tým aj hýbať, super. No a ja by som veľmi rád tento serial case zrušil v tom notepade, ale to nevadí. Nechám ho tam na okrasu. No. Pohni. Každopádne tuto dole, jak mám myš a to pod tým, tak tam bliká boot a toto pod tým, kde mám myš, tak to je hard disk, hej. Čiže keď to je nejaké zelené alebo oranžové, teraz neviem jakej farby, tak vtedy sa to načítava. Čiže teraz pracuje tento boot. Čiže 98, 100.
No, setting up your hardware and any plug and play. A zase sa nám reštartuje VirtualBox, takže počkáme 15 sekúnd. Alebo môžete dať aj toto restart now, hej, keď nechcete čakať. Ja som to dal. No a dáme znova boot from hard disk. No a už vidíme Microsoft Windows 98. A zase sa nám tu niečo setup pinguje. Alebo teda nadstavuje, hej, ten plug and play. Podľa mňa ten plug and play to je niečo s oným Winrarom, ale nie som si istý. Či to je Dragon niečo. No, tu si nastavujeme čas, dátum je ten útorok dneska, že áno? Ja neviem, aký je deň, ty kokso. Tu si nastavíme Bratislavu, naše pásmo, dáme apply, OK. A tu sa inštalujú jednotlivé súbory a programy. Takže počkáme. No už to je. Updating system settings. No, 9 minút dokonca neprešlo, možno ani, ja neviem, 4 minúty, možno 3 minúty tuším prešli od toho, jak tam bolo 14 minút. Čiže tá inštalácia tu skáče. Updatinguje sa system settings. Zaujímavá značka pri updateovaní. Finalizing settings. Čiže teraz sa to bude dokončovať. Chvala Bohu. A potom myslím, keď sa to doinštaluje, tak by sa mal už spustiť samostatný operačný systém, len ešte sa to myslím, že resetne celý VirtualBox. Potom to bude bootovať a až potom sa to spustí. Tento program je dobrý, alebo teda operačný systém dobrý, že kto si chce zahrať nejaké MS-DOS alebo DOSBoxové hry, tak si to môže zahrať takto, že si to nainštaluje cez VirtualBox. Samozrejme potom musí si preniesť alebo skopírovať súbory z počítača z hlavného, čiže z Win 7 do tej 98. Určite to není len také ľahké, že ja neviem, poviem takto na plochu, hej, tu mám Minecraft a prenesem ho takto. To sa robí cez WinRAR alebo cez 7-zip, to je jedno proste, všelijaké tie sú programy, ktorým sa tu dá prenašať, alebo nájsť jednotlivé priečinky na C, alebo tuto hard disk, čo je tuto vytvorený a tam to len prekopírovať, hej. Alebo, kto sa vyzná v DOSBoxe, dám restart now, tak je na to jeden priečinok, ktorým sa boot from hard disk, ktorým sa tá hra dá ako načítať, hej, a dá sa to hrať v DOSBoxe. A môžem to tiež ukázať, hej, rovno teraz, jak sa to dá inštalovať. Čiže už sme v operačnom systéme Win98, username je môj nick, dám OK. Neznáme zariadenie. No. To neviem ani čo bolo. Default monitor, to je obrazovka, alebo teda toto je obrazovka, ten VirtualBox. A načíta sa. No a sme tu. Welcome to Windows 98. No to je teda načítanie. XPčko malo lepšie privítanie aspoň. No a každopádne tuto vidíme, že sme spojaznili Microsoft Windows 98 je to nejaká second edition, neviem aký je medzi tým rozdiel, medzi týmito starými Windowsami. Zaujímavé. Takže sa to nejako líši, neviem jak je medzi tým rozdiel, no register na Connect to Internet, takže super, počkaj. Je zaujímavé, že Internet Explorer, počkaj. No keď toto má internet, tak to je dosť divné. No nevidím myš. Ne Messenger, internet, to nechcem. Cancel. No.
každopádne si skúsim spustiť. No tak neskúsim. No proste úplne staré menu, hej, programy. Tu je MDOS prompt, online service, accessories. Myslím, že sú tu aj niekde hry, pokiaľ to obsahuje. Tak ne, neobsahuje. A tento Internet Explorer, tak to ma fakt dostalo, že proste na 98, na takom, ja neviem, dosť starom OS-ku je tam ešte aj to internet. No a tu sa nadstavujú one jednotlivé tie no na internet potrebné komponenty a tak ďalej a tak ďalej. No, nebudeme to teraz skúmať, každopádne vypnem to a jak som hovoril shutdown, tak ešte som chcel ukázať, ako sa tuto je Borderlands, ktorý som teraz natočil a dávam to na YouTube a ešte v rýchlosti som myslím, že tu DOSBox mám DOSBox, no tak nemám, tak idem na net a ja si ho stiahnem a ukážem vám ešte v rýchlosti, jak sa dajú hrať hry z DOSBoxových verzií, tak som to zle išiel povedať, na tomto DOSBox 0.74 verzii a programe. Tak, slunečnice.cz to je taký, ja neviem, link, ktorý aj často používam a je celkom aj dobrý, dá sa tam nájsť dobrý software a dáme run. Yes, a tu sa to inštaluje, inštalácia je hneď. No, tu máme ten program, toto minimalizujeme a tuto je to Sled Blaster, to je zvuková karta alebo niečo také. No a Z to, no tuto to upladujem, hej. A ideme na Google a tam si napíšeme DOSBoxové hry alebo games, to je jedno. A stiahneme si to dokonca bez DOL Games, to je celkom fakt dobrá stránka, kde sa dajú stiahnuť dosť dobré hry. Ja som si tu občas stiahoval a stiahnem si napríklad to je napríklad aj toto Blood, hej. Nejaká strieľačka, takže super. No, download is not available, takže super. Tak si stiahneme, čo ja viem, no Wolfenstein, ten je spoplatnený. Tak si nestiahneme Wolfenstein, stiahme si, ja neviem, RPGčko, počkaj, ja sa pozriem, čo v RPGčkách. Elder Scrolls. Takže ešte aj Skyrim bol v takých starých časoch už. A ne, že Skyrim, ale ten Elder Scrolls, bože, to ani vysloviť neviem, proste ten typ. Tak dám, ja neviem, Arkáda. Uvidíme, čo je v arkádach. Amazing Spider-Man. Duke Nukem to je spoplatnené. Tak ja neviem, nejakú dobrú hru, Prehistorika, ne? Alebo počkaj, Adventúry. Tak si chcem vybrať takú hru, ktorú poznám. Teen Agent. A nebudem to, nedám akčné a stiahnem prvú, čo tam bude. Dám tam dáme Grand Theft Auto, hej, je to GTAčko, ktoré som aj ja osobne hrával, je tu aj download, takže super. A je to v zipe, takže si to stiahneme a potom ukážem, jak sa to dá cez toto hrať. Je to pomerne ľahké, stačí si dať z tohto zipu, si vytvoríte nový priečinok, ja tento operačný systém mám po anglicky, a dáte tam napríklad GTA, hej, ako názov. Teraz počkajte, kým sa vám toto dosťahuje, tá daná hra. No, čakáme, to je hrozné.
a tuto do DOSBoxu napíšeme potom istý príkaz, ktorým sa bude orientovať. Čiže tu dáme, kde to je, počkaj, GTA, to presunieme iba na to, takto na C, hej, no a tu je hra a to je zrovna inštalačka, tak to som si teraz dobre pokašľal, čiže ja môžem ísť znova na net a dáme si DOSBox hry. Ja som to dal teraz po slovensky, hej, alebo tuto 486, to je celkom dobrá stránka, tak ja si to stiahnem odtiaľ, plné staré DOS hry, DOSBox. No, načítaj sa. Win. No, toto je o mnoho lepšie. A stiahneme si, ja neviem, napríklad dáme si roleplay, to sú RPGčky a dáme si ja neviem no dajme tomu Fallout tam bol, no to je jedno, proste čo si stiahneme. Bože, tu je baj, ja nechcem buj, to je jedno, zase buj. Ja viem, že sa to vyslovuje buy, ale to je také neatypické. No, download here. Here. Pardon. Zle to vyslovujem. Kód. Jaký kód? Aha. 7377. Download. A má to... No. Sťahuj sa. 112 MB. Bože, dúfam, že to nebude inštalačka, lebo to je ako dosť dlhé a viete čo, ja toto video pauznem a keď sa to dosťahuje, tak to znova pustím. Takže vítajte späť u videa. Nakoniec som našiel hru, ktorá sa volá že Albion. Neviem, čo to je za hru, pozrel som si iba obrázky, vyzerá to nejaké také staré RPGčko, takže tu sú súbory tej hry, hej, a tieto súbory, toto bol pôvodný GTA súbor, ja som to premenoval na Albion, tak sa volá tá hra, a preneseme to sem, hej, počkáme, áno, čakám 0 sekúnd, toto môžeme zavrieť, ďalej, tuto vidíme setup, main, launch a tak ďalej a tak ďalej. Takže, jak túto hru spustiť? Hej, tu máme DOSBox. Čiže napíšeme mount, malé C, veľké C, dvojbodka. Potom stlačíme Alt a držíme Alt a stlačíme na numerické klávesnici 92, pustíme Alt, spraví to takúto zátvorku. A pripíšeme k nej Albion, čiže názov toho priečinku, hej. Čiže totok. A stlačíme Enter a teraz je drive C is mounted on local directory C Albion a teraz dáme takto C dvojbodka a teraz uvidíme zo Z dvojbodka sa nám to prehodilo na C dvojbodka, čiže teraz je to ako keby prenesie na toto a teraz napíšeme už iba ktorý chceme, napríklad ja napíšem ja neviem setup, hej, setup, dám Enter a už vidím, tu sa mi zobrazila nejaká inštalácia, ja dám exit program a tak ďalej a tak ďalej. Teraz môžem napísať, ja neviem, napíšem launch, hej, počkajte, ja tu mám, teraz mi nejde to, caps lock, launch a dám Enter, hej, a tu sa mi spustila hra. Čiže takto sa spúšťajú hry cez DOSBox. Keď nechcete Windows 98 inštalovať cez VirtualBox, stačí si to takto. Stiahnuť DOSBox, stiahnuť si nejakú hru, ktorá obsahuje takéto súbory, ktoré mám takto z WinRARu prenesené do priečinku. No a potom to stačí už iba napísať do toho DOSBoxu,
do toho programu mount c2 a názov priečinku. U mňa to bol tentokrát Albion a potom už stačí napísať setup, nainštalovať si hru. Keď nechcete inštalovať, dajte launch alebo ja neviem, ikonu tej hry, hej, záleží od toho, čo tam bude. A toto je vlastne koniec aj videa, takže ďakujem za pozretie, pozretie tohto videa, hej. E, Ak vám toto video nejak pomohlo alebo vás zaujalo, tak určite k tomu videu dajte like, koment a odber. Ja sa s vami lúčim, uvidíme sa u ďalších videí a čaute.